A vy jste tento rok trhali faktury za elektrinu? Premiér trhal. Dnes večer o 7. hodině sa v New Spirite porozprávame o tom, čo robiť, aby viackrát sa už faktory za elektrinu trhať nemuseli. Diskutovať s nami budú Ministerstvo hospodárstva, Európska komisia, distribútor a dodávatelia elektrickej energie. Zaregistrujte sa na linku nižšie.